Rozumieme tomu, že sme hladní, rozumieme tomu, že sa chceme sveta odviazať, rozumieme tomu, že politika je na nič, jednoducho to sa všetci tak zhodneme. Jednoducho. To nie sú veci, ktoré by sme museli ísť do nejakej hĺbky. Čím hlbšie však idete vo svojich vzťahoch, čím hlbšie sa zameriate na hlbinu priateľstva, tým menej priateľov máte. A vyzerá to veľakrát, ako keby hlbokí ľudia boli asociálni. A to nie je pravda. Oni nie sú asociálni. Ale ich hĺbka jednoducho ako keby nedovoľuje povrchným ľuďom, aby sa ich dotkli, aby im porozumeli. Inými slovami, veľakrát sa ich strácajú. Necítia sa pri nich dobre, nie kvôli tomu, že by neboli dobrí, ale kvôli tomu, že ich vlastné vnútro nie je nastavené na takú hĺbku. Ich slova bolia. Nie kvôli tomu, že by zraňovali, ale pretože čím viac vychádzajú zvnútra srdca, tým viac režú do povrchnosti tých, ktorí sú okolo nich. Preto svetci mali toľko nepriateľov. A pritom čo robili? Stavali nemocnice, pomáhali mrzákom veľakrát, učili negramotné deti, modlili sa, čo komu robili. Ale ich slovo malo obrovskú moc, lebo vychádzalo z pravdivého srdca. Milé sestry a bratia, sme pozvaní k Ježišovej blízkosti. A čím bližšie sme Ježišovi, tým viac si uvedomujeme, ako málo ľudí je celkom pri ňom. A niekedy na našej ceste za ním nás to môže ako keby tak vystrašiť. Veď kostoly sú plné. Dobre, keď pôjdete na západ Európy, je to nič moc. Ale čím východnejšie od Slovenska ideme, alebo južnejšie dajme to, alebo na inú polohu stanu, sú plné kostoly. Ale celkom pri Ježišovi je málo kto. A tak sa môže stať, že v našom duchovnom živote sa aj zľakneme, že asi som sociál, alebo aj neviem, nejako asi niečo robím zlé. Áno, môžeš niečo robiť zlé. Ale s veľkou pravdepodobnosťou sa stretávaš s Ježišovou realitou. Že je veľmi málo tých, ktorí sa mu snažia porozumieť. A čím bližšie mu budeš, tým viac milosti ti bude dávať, tým viac ťa to bude baviť, ale tým viac ťa bude bolieť aj to, ako je veľmi Ježiš v tomto svete opustený. Ježiš teda odhaľuje toto tajomstvo kríža svojim učeníkom. A čím viac sa blíži k cieľu, tým viac sa ukazuje, ako málo rozumejú tí, ktorí za ním kráčajú. Geniálnou postavou dnešného evanjelia je maminka Zebedeových synáčikov. Ja ju milujem dneska. Celý deň som na nej úplne prilipnutý, lebo ja sa to tak krásne viem predstaviť. Celú tú situáciu. Si predstavte, že Ježiš ide s 12 svojimi kamarátmi. Hej, všetci už vedia, že to je Mesiáš. Majú nejakú predstavu Mesiáša, že ide do Jeruzalema, tak tam bude nejaká intronizácia, veľká salva, on bude kráľom a tá mama tých dvoch, ja neviem, čo oni ani boli, ja si myslím, že rybári, obyčajní rybári, chudobní ľudia, z nejakého Valalu, úplne tam niekde v Galilei, tak táto mamka, čo nikdy nedúfala, že z jej rodiny niečo z tých chlapcov niekedy bude viac ako rybár, možno, že si kúpi ešte jednu loď, tak ona teraz cíti, že oni budú ministri. A hneď po pravici a ľaká je celá, no, nemôžete ich to proste zazlievať, vy to rozumiete, mami, nie? Že teraz, oni to asi nepochopili, lebo sú jednoduchí rybári, ale ona, tá ženská intuícia to pochopila, že teraz je ten čas. Tak ide za tým Ježišom a
A mu hovorí, Ježišu, tu máš slaninu, dobré víno galilejské a poprosím ťa, že by Jakub a Ján, aby boli v tvojom kráľovstve po pravici a po ľavici. On nám chcel dať úplatok, protekciu. To poznáte, nie? No nebudeme zaobiehať, nie je to dobré. To by sme mali ako odstrániť, ale dobre, vieme si to proste predstaviť. A ona v tej svojej nadšenosti a zapálení pre vec si neuvedomila, že Ježiš to takto nechce. Uvedomila si to určite vtedy, keď sa na ňu pozrel a jej začína hovoriť, neviete, čo žiadate. A vtedy si tá žena povedala, no nemohla som ja mlčať. Poznáte to ženy? No nemohla som ja mlčať. No si už doplňte. Hej, jednoducho. A teraz si predstavte tých dvoch. Mami zas. To je tak plastická situácia zo života, že ja si už neviem ani predstaviť krajšie evanjelium dneska. Ona v sebe dusí, že mala mlčať, tí sú nahnevaní, že prečo nemlčala a apoštoli sa pýtajú, prečo sa na také veci pýtajú. Lebo sami sa chceli spýtať. Chápete? Strašné. No, milé sestry a bratia, čím sme bližšie Ježišovi, tým viac cez normálne okamihy života prichádza do našich životov očisťujúci proces. Uzdravujúci proces. My si totiž niekedy tak predstavujeme, že to vnútorné uzdravenie, o ktorom sa tak veľa rozpráva, aj možno s mnohými z vami som o tom rozprával, že to je tak, že zostupí holub na vás. Hej. Zatrasie s tebou. A ty vidíš, ako nový človek. Tak ja nehovorím, že nemôže, ale keď na vás zostupí holub, dávajte si pozor. Môže to spadnúť, môže to nedobre dopadnúť. Moja krstná takto stratila chuť k zmrzline, keď na ňu zostúpil holub. Hej, raz. Veľmi často vnútorné uzdravenie prichádza cez obyčajné okamihy v živote. Kedy Pán Boh nami zatrasie cez rozhovor, cez neporozumenie, cez hádku. Problém je, že niekedy to nerozoznáme. A vnímame konflikt ako problém a nevnímame ho ako cestu, ktorá nám ukazuje, že by sme mali hľadať nejaké riešenie. Matka Zebedeových synov odhalila niečo, čo všetci nosili v sebe. Ona to len vyslovila. A všetci na nej boli nahnevaní. A ona v sebe nesie tú otázku, prečo som ja nemlčala, že ja musím tam co povedať. Hej, také, a však som nechcela až také zlé. A Ježiš túto situáciu používa nie, aby všetkých svojich apoštolov zobral a mohol, ale aby im z láskou povedal, ja nechcem, aby to tak medzi vami bolo. My totižto tieto okamihy, a bohužiaľ aj ja sa v tom nachádzam, používame proti tým, ktorí povedia pravdu. Ubližujeme. Ako keby zneužijeme to lepšie slovo, zneužijeme to ten okamih a ukážeme mi, že ty si neschopný. Ty furt musíš dať co povedať. Ty furt musíš niečo pokaziť. Ježiš to neurobí. Ježiš ten istý okamih, ktorý ja veľakrát pokazím, použije na to, aby nás uzdravil. S tým, že povie, vy viete, že vládcovia sveta toto robia. A vy viete, že ich dávajú pocítiť svoju moc a silu. Ale ja nechcem, aby tu medzi nami takto bolo. Jeden a ten istý okamih, ktorý je alebo ponižujúci, alebo očistujúci.
Ježiš na našej ceste za ním sa niekoľkokrát k nám otáča, aby nás očistil od našich myšlienok, predstav, snov, vnútorných vášní, ktoré sa nezhodujú s jeho cestou. Pretože ak ideme za Ježišom, musíme zobrať do úvahy aj to, že moja predstava o mojej ceste môže byť iná ako Ježišova cesta. A v istých okamihoch, kedy sa tá moja cestička ako keby vychyluje z Ježišovej cesty, sa Ježiš zastavuje, otáča sa k nám a nás očisťuje. A keď mu to dovolíme, pokračujeme nás za ním. Ale keď mu to nedovolíme, môžeme postupne z tej cesty vychádzať von. Ježiš dnes prichádza k každému tomu, kto sa pýta, či má mlčať. Prichádza aj k tým, ktorí sa pýtajú, prečo nemlčíš. A prichádza aj k nám, ktorí sa pýtame, prečo sa na také veci pýtaš. A hovorí nám, že cez tieto okamihy prichádza k nám so uzdravujúcou láskou. Je lepšie povedať, ako mlčať. Je lepšie odhaliť svoju pochybnosť, ako Judáš držať do poslednej chvíle. Že napokon zo snahy neublížiť druhému ho poboskáš boskom zrady. Zo snahy zachrániť a chrániť druhého sa naša ťarcha premení na bosk zrady, ktorý zraní Pána okamihu, kedy sa vydáva za nás. A tak paradoxne sa stávajú najväčšie lásky najväčšími nepriateľmi. Tí, ktorí si prisahali, sa zaprisahávajú. Tí, ktorí sa milovali, sa nenávidia. Tí, ktorí sa vyhľadávali, sa stránia. Nemlč, radšej hovor. A aj keby si mala zniesť vyčítavý pohľad 10 alebo 2, vec, že je lepšie, keď sa hníz vytlačí a môže sa začať uzdravovať, než aby zničil a zlikvidoval všetko a všetkých,